10 minút, dobre? Yes! To čo, dostal si? To je číslo. Čo ja viem, 14. Ľahké, bandáž, 15 minút. Kto je trafený? Si trafený? Ja nie. Kto je trafený? Can I hit? Oh, number! 21! Where is that? Skonsolidovali sme sa, ideme a tam už na kopci taký vybehnú. Right, bandáž. 15 minutes. Dobre, tam mám slnko, tam nevidím ani rič. Right. Oh. Sakra. Right, a leg. Čo? Daj mu to. No? Ale to sa dá prerezať, nemu to dám. Left leg? Oh. Okay, wait. Teraz bol trafený, že? Dneska ne. Ale teraz. Teraz to nebol. Počúvam, keď som dal 20, to musím koľko čakať, alebo to som... 20 minút. Zavolám ti posíli, ty kokošek, toto je masakre. Ráno som bol, teraz to nebol. Ja som bez munície. Enko, No. 20 koľko mám čakať? 20. Už dávaj, čo boli, keď on... Critical. 30 minút. Dobre, No to máš teraz niekoho na strelba, takže to... 38, Jano. A si dostal? Aha. Proste z druhý tak už si mŕtvý. Také druhý raz, prvý raz sme teraz trafili. Áno? Do obeda prvý raz. Aha. Ešte raz, aké číslo si to chce? 38. Drž hubu. Ešte raz, aké si to chcel číslo? 35. 15 minút nemôžeš się ruszać. 20 minút, Ale ale okrążają nas z tamtej. 20 minút, no dobre. 3 osoby tam przeszły albo 4. Nekrič. Uważajcie na Keď sa pýtam jeho, keď... Ty čo si tam bol dobrá? Martin? 38? Ja som zle počul, ja som zle 38 povedal. To nebola 38. Keď ho vidíš. Pusti do mňa dozadu. Keď sa niekoho pýtam, tak nekričí do toho, dobre? Ja. Do piče. Polka ľudí ranených. A ja bez munície. Spálený motor. Piče, koľko ich chcem, jak nasratý. Tak musíme na ich základní skoro. Daj sa nižší. Aha, čigule. Tak sa odrážali. Odrážali. Jedna, druhá, tretia, štvrtá, päť. Ty kokos. Opádzajú nás. Doťah lidú. Oh, koko, I understand the word. Puta. Kurva. To čo tebe dostali? Ja som mŕtvý. Vestu si dávaj, ovec. Už ja som. Už aj z druhej strany strieľajú, hej! No mali sme ísť preč asi. To strieľajú. My zníme dole. Poďme späť, sraj na to. Toto je zbytečne, nás tu vymasakrujú. Taktický ústup. Kto je živý, zdravý, choďte preč, my tu dozdravíme sa a ideme za vami. Ranení sa môžu brať, ktorí boli ošetrení. To neviem. V pravidlách to nie je napísané. Keď to vyslovene napísané, tak vás môže dobrať. Ale máme čakať na mieste, na ozdravenie, ne? Ste ozdravený, ale ste ešte ranení. Musíme počítať limit a potom. No ale keď ťa voda bude brať,